Prepáčte, túto vyšetrovaciu verziu asi počujem úplne prvýkrát v živote a... Ja som svedok, ktorého to teraz nechali mimo hry. Môžeme skúsiť po diskusii, že... A určite sa vám povenujeme. Dobre. Je to aj prokurátor, takže... Skúsime potom pohovoriť mimo diskusie. Dobre, super. Máme ešte len čo. Dobre, ďakujeme pekne.